Volkswagen Passat 7. generácie dostal zmenenú prednú aj zadnú časť, ktorá sa viac ponáša na luxusný Phaeton. Chromové doplnky evokujú luxus, predovšetkým v prednej časti vozidla. Interiér je prebratý z modelu Passat CC, oslovuje kvalitným spracovaním, novým výberom farieb a honosne pôsobiacimi analogovými hodinami, ktoré má Passat už v základe. Passat opäť trochu viac pozdvihol imidž manažerského vozidla. Až nadpriemerný batožinový priestor s objemom 565 litrov je veľmi dobre prístupný. Novinkou je funkcia núdzového brzdenia a detekčné snímače únavy vodiča s vibračnou a akustickou výstrahou. V kombinácii s adaptívnym tempomatom je schopný nezávislého zabrzdenia pred prekážkou do rýchlosti 30 km/h, čím sa Passat stáva oveľa bezpečnejším hlavne v meste. Už tak kvalitnému podvozku, akým sa Passat vyznačuje, napomáha stabilizačný systém ESP, vďaka ktorému nemá vodič problém zvládnuť nedotáčavosť či pretáčavosť vozidla bez väčšieho zásahu do riadenia. Ani prudká zmena smeru jazdy, hoci aj na klzkom povrchu, nerobí tomuto väčšiemu vozidlu problém. Zásah ESP je pohotový, čím má vodič stálu kontrolu nad svojím vozidlom. Nový Passat 7. generácie je štýlovejší a ešte luxusnejší ako jeho predchodca, vďaka čomu sa už dnes teší veľkému záujmu.